Najodvážnejší inžinierský projekt, aký svet kedy videl, zasahuje 5,5 kilometra do Perského zálivu. Je taký obrovský, že ho možno vidieť z vesmíru. Je postavený iba z piesku a kameňa, ohrozovaný zemetraseniami, prudkými búrkami a eróziou mora. Je pozoruhodné, že palm Jumeirah vôbec existuje. Keby chcel Boh stvoriť ostrov v tvare palmy, umiestnil by ho tu. Inžinieri musia neustále bojovať proti silám prírody. Toto je megastavba, o ktorej si ľudia mysleli, že nikdy nemôže byť postavená. August 2001. Perský záliv je plný aktivity. Dubaj buduje jeden z najväčších umelých ostrovov na svete. Inžinieri majú pred sebou veľmi ťažkú úlohu. Mnohí si myslia, že nemožnú. Väčšina jestvujúcich stavieb je postavená z betónu a ocele, materiálov, ktoré sú umelo zosilnené. Tento ostrov sa stavia na mori. Na jeho výstavbu sa používajú výlučne prírodné materiály, piesok a kameň. Pri styku s vodou podliehajú oba materiály erózii. Pre projektového manažéra Boba Bergera je to znepokojivá úloha. Akákoľvek stavba je v rozpore s prírodou, ale toto je extrémny prípad. Každý deň sa pokúšame zabrániť deštrukcii toho, čo sme postavili. Stredný východ, Dubaj, klenot arabského sveta. Kráľovstvo postavené na ziskoch zo svojich zásob ropy. Tento drobný emirát, dvakrát väčší ako Londýn, je jedným z najbohatších miest arabského sveta. Ale nebolo to tak vždy. Pred 50 rokmi bol Dubaj mestom obchodu, postaveným na potoku. Po polstoročí sa zmenil. Teraz je známy zlatom, obchodom a ropou. Avšak na obzore sa objavil problém. Do roku 2016 budú zásoby ropy vyčerpané. Pre ekonomiku to bude znamenať katastrofu. Dubaj musí nájsť nový zdroj príjmov. Korunný princ Šejk Mohamed bin Rashid Al Maktum má na záchranu svojej krajiny plán za 2 miliardy dolárov. Chce svoje kráľovstvo premeniť na luxusnú turistickú destináciu. Už v minulosti sa to snažil dosiahnuť. Na zviditeľnenie svojej krajiny dal postaviť jeden z najluxusnejších hotelov na svete, Burj Al Arab. Golfové ihriská, dostihové dráhy a plánuje postaviť najvyššiu budovu na svete. Ale jeho hlavnou myšlienkou je masová turistika. Zdá sa, že Dubaj je na to perfektným miestom. Takmer každý deň v roku ponúka slnko, nádherné pláže a azúrové more. Ročne sem prichádza 5 miliónov turistov. Ambíciou princa je strojnásobiť ich počet. Lenže je tu problém. Pobrežie je dlhé iba 72 kilometrov. Pre toľkých turistov tu nie je dosť miesta. Ako sa dá pobrežie predĺžiť? Plánom princa je do roku 2006 vybudovať obrovský ostrov. Táto neľahká úloha pripadla sultánovi Ahmed bin Sulajemovi. Sultán vymyslel okrúhly ostrov, ktorý by predĺžil pobrežie o 7 kilometrov. No korunnému princovi to nestačilo. Pozrel sa na to. Bol to okrúhly ostrov, ktorý by predĺžil naše pobrežie asi o 7 kilometrov. Povedal, prečo nie 70? Sme späť pri rysovacej doske. Tento raz pracuje korunný princ na projekte sám. Ostrov naťahuje všetkými smermi, aby zväčšil dĺžku pláží. Zdá sa, že nič nepomáha. Potom však prišiel s odvážnym nápadom. Čo je lepšie pre rajský ostrov ako tvar palmového stromu? 5,5 kilometra v priemere zväčšuje pobrežie o potešiteľných 56 kilometrov. 9-krát viac pláží ako okrúhly ostrov. Ale ešte nikto nikdy predtým nevybudoval ostrov takých rozmerov a takého tvaru. Keď som o tom prvýkrát počul, neveril som tomu. Myslel som si, že to nie je možné.
Mimoriadný plán predpokladá postaviť mesto na mori. Palma bude posieta luxusnými vilami, nákupnými pasážami a reštauráciami. Na vlnolame v tvare polmesiaca, ktorý bude spojený s Palmou tunelom, bude stáť 22 hotelov. Najľahší spôsob, ako postaviť takú masívnu konštrukciu na mori, je použiť betón a oceľ. Lenže to sa nezhoduje s plánmi korunného princa. Jeho predstava vytvára ďalšiu výzvu. Aby ostrov ladil so svojím okolím, musí byť postavený výlučne z prírodných materiálov. Ostrov v tvare palmy bude iba z piesku, presnejšie z 94 miliónov kubických metrov piesku. Od mora ho chráni vlnolam z 5,5 milióna kubických metrov kameňa. Spolu je tu toľko piesku a kameňa, že by stačili na postavenie 2,5 metra vysokého múru okolo celého sveta. Toto je možno jediné miesto na svete, kde sa dá niečo také postaviť. Princ mal víziu, odvahu a peniaze. Na premenu tohto odvážneho plánu na skutočnosť potrebuje Dubaj najlepších inžinierov na svete. Celosvetové hľadanie vedie do Severnej Európy a do Holandska. Holandania, experti na získavanie pôdy z mora, zväčšili plochu pevniny o 35%. Holandský tím je okamžite rezervovaný na úlohu. Experti musia potvrdiť, či je možné vybudovať ostrov v Perskom zálive. Vedia, že jediný spôsob, aby ostrov odolal prírodným živlom, je ten, že sa obklopí vlnolamom. Ale aká vysoká musí byť táto ochrana pred morom? Aby to zistili, musia odborníci rátať so silou dubajských búrok, výškou vln, rozdielmi medzi prílivom a odlivom a vplyvom globálneho oteplovania na zvýšenie hladiny morí. Najväčšie obavy majú odborníci z obrovských vln. Tieto vlny sa tvoria na dlhých vzdialenostiach. Tlačia ich pred sebou trvalé vetry a rozsiahle prúdy. Ničia takmer všetko, čo im stojí v ceste. Avšak stavitelia majú šťastie. Výskumný tím vypočítal, že Perský záliv je perfektné miesto na vybudovanie tejto megakonštrukcie. Záliv má priemernú hĺbku iba 30 metrov a je široký 160 kilometrov. Je príliš krátky a príliš plitký na to, aby v ňom vznikli takéto vlny. Musia však počítať s búrkami Šamal. Tieto intenzívne búrky zo severu prinášajú každú zimu silné vetry a dvojmetrové vlny, ktoré budú bičovať konštrukciu. Stavitelia musia rátať aj s tým najhorším scenárom, búrkou, ktorá príde raz za 100 rokov. Tým odborníkov robí záverečné výpočty. Na ochranu tohto krehkého ostrova musí byť vlnolam vysoký aspoň 3 metre a 11,5 kilometra dlhý. Lenže práve keď si inžinieri mysleli, že sú v predstihu, zistili ďalšiu skutočnosť. Projektanti zodpovední za túto megakonštrukciu chcú začať s výstavbou ihneď, skôr ako je výskum hotový. Je to obrovské riziko, ktoré sa im môže vypomstiť. Ak sa pomýlili vo svojich výpočtoch, môže byť celá megastavba spláchnutá do mora. Stavitelia musia vyriešiť ešte jeden hlavolam. Bežne trvá stavba takéhoto projektu 15 rokov, ale oni to musia urobiť za 5. Skôr ako sa môžu začať práce, musia vyriešiť otázku, kde vlastne má byť ostrov vybudovaný. Úloha pripadá na projektového manažéra Boba Bergera. Jeden z problémov, ktorý máme pri práci v mori, je ten, že sa tam nedá vytyčovať. Nevedeli sme tento projekt vyznačiť. Jeho výsosť, šejk Mohamed, nás požiadal, aby sme určili, kde bude ostrov stáť. Vyznačili sme stred plánu. Postavil som sa sem k moru, moje ruky ukazovali pozdĺž pláže v oboch smeroch a zavrel som oči. Tak, toto je hlavná os, povedal som. A tak to aj bolo. To je všetko. August 2001. Tím na výstavbu vlnolamu vyráža na more. Majú iba 2 roky na vybudovanie masívnej 11,5 kilometra dlhej steny. Avšak len čo začali, prišla katastrofa. 11. september 2001.
Svetové obchodné centrum bolo napadnuté brutálnym teroristickým činom. Turistika na Stredný východ sa zo dňa na deň zastavila. Lenže práca na jednom palmovom ostrove sa už začala. Budú milióny dolárov a mesiace výskumu zbytočné? September 2001. V dôsledku teroristických útokov v Spojených štátoch sa cestovanie do zahraničia náhle prerušilo. Šíri sa strach a panika. Ľudia sa boja cestovať, zvlášť na Stredný východ. To by mohlo mať katastrofálne následky pre dubajské ambiciózne plány. Práca na budovaní jednej z najväčších umelých konštrukcií na svete sa už začala. Gigantický ostrov v tvare palmy premení Dubaj na dovolenkovú destináciu svetovej triedy. Masívny 11,5 kilometra dlhý vlnolam je vo výstavbe. Oba týmy, z vlnolamu a z palmového ostrova, sa dali dokopy, aby premenili sen na realitu. Ale 11. september vnáša do plánov zmetok. 1200 zahraničných inžinierov sa obáva, že ich životy môžu byť ohrozené. Pripravujú plány na opustenie krajiny. Medzitým dostávajú radu, aby nechodili do západných hotelov a barov. Biznis prudko klesá. Pláže sú prázdne, reštaurácie opustené. Nikto tu nechce byť. Na 3 mesiace sa práce spomalili. Nad turistickým priemyslom Stredného východu zapadá slnko. Avšak práca musí pokračovať bez ohľadu na politickú situáciu. Zásoby ropy sa zmenšujú. Postoj korunného princa zostáva nemenný. Projektanti sú odhodlaní stavať. Honoráre vrcholných svetových inžinierov stáli milióny dolárov. Sú tu odborníci, ktorí pracovali na projektoch ako hongkongské letisko Chebleb Kok, holandskej severomorskej hrádzi a singapurskom priemyselnom centre. Ale ešte nikto sa nepodielal na stavbe takejto veľkosti a tvaru. V novembri 2001 je boj o postavenie tejto megakonštrukcie v plnom prúde. 9 nákladných člnov, 15 vlečných člnov, 4 plávajúce bagre, 30 ťažkých pozemných mechanizmov a 10 plávajúcich žeriavov je potrebných na výstavbu morskej steny. Prvým krokom pre tým stavajúci vlnolam je vybudovanie morského dna. 3 mohutné plávajúce bagre zoberú z nedalekého morského dna tenkú vrstvu piesku. Potom tento piesok uložia do 7,5-metrovej vrstvy. Toto sa musí urobiť, keď je more najpokojnejšie. Aby zostal piesok na svojom mieste, musí sa prikryť vrstvou štrkov. Skalnaté dno zvýši vlnolam zo 4 metrov pod hladinou mora na 3 metre nad dňu. Je to začiatok ochrany ostrova pred morom. Bez nej nemôže existovať. Zvažujúce sa vrstvy odoberajú silu vlnám, ktoré narážajú na stenu. Avšak vrstvy piesku a štrku sú iba základ. Jadro vlnolamu. To, čo reálne tvorí ochranu, je vonkajšia vrstva. Na tú potrebujú stavitelia obrovské kusy kameňov. Každý kus kameňa váži až 6 tón. Tieto masívne balvany chránia krehký ostrov pred deštruktívnou silou mora. Zaisťovanie dodávok kameňa je ťažká úloha. Ťažobné týmy pracujú v 16 kameňolomoch na celom území Spojených arabských emirátov. 11,5 kilometra dlhý vlnolam zhltne 5,5 milióna kubických metrov kameňa. To by stačilo na postavenie 2 Cheopsových pyramíd. Kameň sa odstreľuje vo dne v noci. Nákladné autá prevážajú kameň 96 kilometrov na pobrežie. Tu ho nakladajú na člny a odvážajú priamo na stavenisko. Cesta z kameňolomu na vlnolam netrvá žiadnej skale viac ako 24 hodín. Tento plávajúci dopravný pás prepravuje bez prestávky 40 000 tón kameňa denne. Takmer rovnakú váhu ako 2 materské lietadlové lode. Hustota, veľkosť, sila a priepustnosť každej skaly je rozhodujúca.
Táto kamenná stena musí zostať na svojom mieste po stáročia. Nedrží ju pokope žiadny betón ani oceľ. Obrovské balvany sú jednoducho vyklopené na určenom mieste, vytriedené podľa veľkosti a váhy. Na mieste držia len vlastnou váhou. Každá skala musí so susednými navzájom do seba zapadnúť, aby vydržali nápor mora. Na to, aby sa overilo, či je každá skala na svojom mieste, sú potrebné neustále kontroly. Jediný spôsob, ako to urobiť, je poslať dolu potápačov. Musia určiť presne polohu a skontrolovať každý balván. Nič sa nenecháva na náhodu. Každý posun by mohol spôsobiť prasknutie skaly a rozpad steny. To by mohlo ohroziť celý projekt. Podrobná kontrola skál vlnolamu pod vodou je veľmi dôležitá. Potápači hľadajú na týchto 6-tonových balvanoch aj tie najmenšie praskliny. Skúmajú, či nie sú silnými vlnami rozštiepené alebo vyrazené zo svojho miesta. Každých 27 metrov sa potápač vynorí, aby zaznamenal polohu skál, ktoré kontroluje. Výsledky odovzdá pracovníkovi na brehu. Táto sekcia vlnolamu je v poriadku. Január 2002. 6 mesiacov po začatí prác zasahuje 4,5-kilometrový pás vlnolamu hrdo do mora. Pre každého zúčastneného je to vzrušujúci pocit vidieť, ako sa sen stáva skutočnosťou. Keď sa vynoril prvý úsek vlnolamu, všetci vyšli von. Postavili sme sa na ten malý kamenný svah uprostred mora. Pozerali sme sa na Dubaj. Vedeli sme, že to je len začiatok našej práce. Pre stavebníkov je to významný úspech. Ale ešte stále treba vybudovať 10 kilometrov tejto obrovskej morskej steny. Inžinieri jasajú, ale ich radosť má krátke trvanie. Blíži sa zima. Vlnolam musia dokončiť za 2 roky. Zdržanie je tá posledná vec, ktorú si ktokoľvek želá. Zima na strednom východe prináša šamal, silné výchrice s rýchlosťou vetra do 56 km za hodinu. Zmeny vetra sú náhle. Bičuje more, prináša prívalové dažde, intenzívne búrky alebo výchrice. Na súši sa málo čo môže pohnúť, ale na mori je situácia horšia. Veľké vlny ohrozujú člny, ktoré potrebujú pokojnú vodu, aby mohli presne umiestniť piesok a kameň. Museli sme hľadať prístrešie v malom úkryte, ktorý sme postavili. Inžinieri sa pripravili na zlé počasie, ale marcové výchrice v roku 2002 boli horšie, ako očakávali. Všetci sa tlačili k sebe a pokúšali sa chrániť pred vetrom. Člny nachádzajú úkryt. Všetkých trápi otázka, či vlnolam vydrží. Je to obdobie úzkosti. Počas nasledujúcich 3 týždňov výchrice neochabujú. Inžinieri nemôžu robiť nič iné, len sa pozerať a čakať. Vlnolam vydržal, ale plán má sklz. Stavebný tím je 3 týždne pozadu. Tlak je nesmierny. Zaváži každá minúta. Pre krehký ostrov je ochrana životne dôležitá. Až keď sa postaví 550-metrová sekcia vlnolamu, môže sa začať palmový ostrov zdvíhať nad hladinu mora. Tlak sa stupňuje. Celá megakonštrukcia musí byť dokončená do konca roku 2006. Staviteľom zostáva na dokončenie ostrova už len 2,5 roka. A ďalšie 2 roky na vybudovanie mesta na ostrove. Jediný spôsob, ako stihnúť termín, je stavať vlnolam a ostrov súčasne. Nie je to ideálne riešenie. Znamená to, že počas výstavby bude mať palmový ostrov len minimálnu ochranu pred morom. Inžinieri však nemajú na výber. Konečný termín je stanovený. Stavbári, ktorí stavajú ostrov, čakajú na postavenie ochranného vlnolamu a udržujú si náskok pred plánom kladením pieskových základov pod hladinou mora. 8 mesiacov po začatí stavby sa chcú vynoriť nad hladinu. V apríli 2002 sa konečne týči prvá 550-metrová sekcia vlnolamu nad morom. Stavitelia palmy môžu poprvýkrát začať stavať ostrov nad hladinou mora. Na dokončenie tohto masívneho ostrova musí tím 2 nájsť 94 miliónov kubických metrov piesku.
To by stačilo na pokrytie celého Manhattanu vrstvou hrubou 1 meter. Je to ťažká úloha sama o sebe, ale nájsť ten správny piesok je ešte ťažšie. Dubaj má viac piesku, ako potrebuje, ale je tu problém. Púštny piesok nie je vhodný. Je príliš jemný. Zrnká nebudú držať spolu. To znamená, že obrovský piesočný ostrov by bol jednoducho spláchnutý. Inžinieri musia hľadať inde. Najlepší piesok pre danú úlohu nachádzajú nedaleko v mori. Tento piesok je oveľa vhodnejší. Je drsný, zrnká držia spolu a je odolnejší voči nárazom vln. Piesok budú bagrovať z dna zálivu. A je tu ďalšia výhoda. Plávajúce bagre strávia menej času prepravou materiálu na stavenisko. Plavba na stavenisko a späť, naloženie piesku a jeho aplikácia na určené miesto trvá bagru iba 3 hodiny. Morské dno sa musí vybagrovať do hĺbky 1 metra na ploche 5 štvorcových kilometrov. Naplnenie 8000 tonovej nádrže pieskom trvá menej ako hodinu. Piesok s vodou sa potom ženie cez potrubie a strieka na miesto určenia rýchlosťou 10 metrov za sekundu. Pracovníci na ostrove pracujú 24 hodín denne, aby udržali krok s napätým plánom. Ostrov rastie kúsok po kúsku. Piesok sa formuje do úzkeho ostrovčeka, dvíhajúceho sa do výšky 4 metre nad hladinu. Inžinieri majú zmiešané pocity. Postupuje tvarovanie ostrova tak, ako bolo naplánované? Panovalo veľké vzrušenie, veľké očakávanie a trochu aj strach, či je ostrov na správnom mieste. So zvyšujúcimi sa pochybnosťami vytiahol Dubaj svoj vesmírny tromf. Dubaj má prístup k jedinému súkromnému satelitu na svete. Je taký výkonný, že konkuruje ruským a americkým vojenským družiciam. Satelit Iconos obieha okolo Zeme a robí fotografie, ktoré dokazujú, že ostrov je na správnom mieste. To znamená, že korunný princ môže pozorne sledovať svoj obľúbený projekt. August 2002. Ostrovný tím predbieha po roku plán. 8 kilometrov vlnolamu stojí pevne. 8 palmových listov sa prebíja Azúrovým morom. Je to vyčerpávajúci a ťažký proces. Striekanie piesku je pri vysušovaní mora bežná operácia. Lenže toto nie je obyčajný rekultivačný projekt. Na vytvorenie tvaru palmy neexistuje žiadna forma. Unikátny tvar ostrova robí zo stavby nočnú moru. Celý projekt závisí na presnosti. Táto megakonštrukcia má 56 kilometrov nábreží a takmer všetky sú zakrivené. Aby to bolo ešte ťažšie, z pevniny nie je možné povedať, či sa piesok ukladá na správne miesto. Jediný spôsob, ako zvládnuť túto úlohu, je použitie modernej technológie. Bez GPS by sme boli bezmocní. V tomto projekte sú iba dve priamky, všetko ostatné sú krivky. GPS obsluhujú 5 zamestnanci, ktorí každý deň obchádzajú obvod ostrova. Je to úmorná práca. Letné teploty dosahujú 48 stupňov Celzia a vlhkosť je 95%. S ťažkými mobilnými prijímačmi na chrbte vytvárajú títo zamestnanci súradnice pre ostrov. Na základe signálov z družíc a pevného bodu na pevnine sa zaznamenáva výška a poloha ostrovov. S týmito súradnicami môžu plávajúce bagre plávať na presne určené miesto a vyložiť piesok s najväčšou presnosťou. Táto úžasná megakonštrukcia môže nadobudnúť tvar len vďaka najmodernejšej technológii GPS. Okolitý svet pozoruje, ako sa palmový ostrov stáva realitou. V tom istom čase sa obnovila dôvera sveta v tento malý emirát. Po 11. septembri sa Dubaj ukazuje ako bezpečné útočisko na Strednom východe. Pláže sa opäť zaplňajú, biznis sa rozbieha. Risk korunného princa sa vyplatil.
Avšak stále je tu termín, ktorý treba dodržať. Ostrov musí byť postavený do konca roku 2006. Koordinácia dvoch tímov, z ktorých jeden stavia masívny vlnolam a druhý pieskový ostrov, je rozhodujúca. Keby nepracovali dokonalej synchronizácii, mohol by celý projekt stroskotať. Keby vlnolam postupoval príliš rýchlo, odrezal by prístup dodávateľovi rekultivácie. Keby išla rekultivácia príliš rýchlo, bolo tu ešte riziko búrok. Všetko muselo byť dokonale zosynchronizované. Je to krehká rovnováha, ale pre úspech celého projektu je životne dôležitá. Napriek nepriazni počasia sa Palmový ostrov zdvíha nad hladinu chránený stále rastúcou morskou stenou. Je to symbol inžinierského úspechu. Ale najväčšia výzva pre inžinierov ešte len príde. Ako urobiť ostrov bezpečným, aby sa na ňom dalo stavať? Palmový ostrov je vytvorený iba z piesku. Lenže piesok je nestabilný, je citlivý na pohyby vody v jeho okolí. Jeho usadenie si vyžaduje určitý čas. Táto úctyhodná konštrukcia bude musieť byť oporou pre mesto so 120 tisíc obyvateľmi. Ich bezpečnosť závisí na pevných základoch. Tento masívny pieskový ostrov musí byť pevný ako skala. Október 2002. Dubaj realizuje v Perskom zálive jeden z najodvážnejších inžinierských projektov sveta. 5,5-kilometrový ostrov v tvare palmového stromu postavený výlučne z prírodných materiálov. Rok výstavby a 2/3 vlnolamu sú hotové. Na pozadí 200-metrovej pláže, na ktorej bude stáť 22 hotelov, sa týči 8 kilometrov masívnych skál do výšky 3 metrov nad vlnami. Za touto ochranou pred morom sa dvíha nad vodu prvých 8 palmových listov vytvorených z piesku. Plávajúce bagre striekajú piesok vyťažený z morského dna, aby vytvorili prvú polovicu 5,5-kilometrového ostrova. Avšak stavba umelej konštrukcie uprostred mora iba z kameňa a piesku prináša problémy na každom kroku. Stavebníci musia deň čo deň bojovať s prírodou a jej nástrahami. Neboli sme si istí, či to zvládneme. Či sme uložili piesok tam, kde má byť, a či sú skaly na svojom mieste. Tým sa usiluje projekt dokončiť. Potom však inžinieri objavia problém, ktorý by mohol celý projekt ohroziť. Rozhodnutie začať so stavbou skôr, ako sa dokončí výskum, sa im vypomstilo. More necirkuluje okolo tejto masívnej megakonštrukcie tak, ako plánovali. Príliv a odliv dostatočne celý systém nepreplachujú. Čistá voda sa nepohybuje dosť rýchlo okolo vnútornej vodnej cesty. Hrozí nebezpečenstvo, že voda bude stojatá. Ľudia zaplatili za tento kúsok rajského ostrova milióny. Zelená zapáchajúca voda s tým nejde dohromady. Musia nájsť nejaké riešenie, a to rýchlo. V projekte treba urobiť zmeny. Ale Palmový ostrov nadobúda tvar podľa pôvodného plánu. Na počítači sa robia dodatočné testy. Našťastie sa našlo jednoduché riešenie. Morská stena sa musí na dvoch miestach prerušiť. Sekcie vlnolamu spájajú dva štvorprúdové mosty. Tieto dva otvory znamenajú, že do systému sa dostane dostatok čerstvej prúdiacej vody. Príliv vstupuje do štruktúry dvakrát denne a tlačí čistú vodu okolo listov palmy. V priebehu 2 týždňov sa všetka voda vymení. Stavitelia však netušia, či to bude fungovať. Ekológovia testujú vodu každý deň a kontrolujú činnosť systému. Návrat rias a stojatej vody si nemôžu dovoliť. Voda je kvalitná a projekt je opäť na správnej ceste. Týmy sa s dokončením konštrukcie ponáhrajú. 7 plávajúcich bagrov strieka piesok vytvárajúc posledných pár palmových listov. Plávajúce žeriavy ukladajú posledné skaly. V auguste 2003 je vlnolam dokončený. Úctyhodných 5,5 milióna kubických metrov skál teraz zadržiava silu mora.
O dva mesiace neskôr, v októbri, je rekultivácia ostrova dokončená. Do Perského zálivu sa napumpovalo 94 miliónov kubických metrov piesku na vytvorenie perfektného tvaru palmy. Za dva roky nadobudol palmový ostrov konečne svoj tvar. Termín prác bol dodržaný. Prvá fáza tejto monumentálnej inžinierskej výzvy je ukončená. Ale ešte stále ich čaká veľa práce. Prvá fáza je iba dokončenie základov. Aby sa naplnil sen korunného princa, musí sa pozdĺž Vnolamu postaviť 4500 domov a apartmánov, hotelov a nákupných pasáží. Pieskový ostrov musí uniesť celé mesto. To je však ďalší veľký problém. Stávať na piesku nie je ľahké. Piesok bol na svoje miesto nastriekaný, je sypký a nekompaktný. Materiál na ostrov sme získali z morského dna. To znamená, že všetok jemný materiál bol z piesku vymytý. Môžete po ňom jazdiť pár hodín autom, ale nie je dosť pevný na to, aby sa na ňom stavalo. Pevné základy sú životne dôležité, aby uniesli toto mesto na mori. Skôr ako sa začne s výstavbou, musia inžinieri nájsť spôsob, ako zhutniť piesok, aby bol pevný. V teórii je myšlienka jednoduchá. Musíte stlačiť vrchnú vrstvu. Ako vidíte, keď na ňu zatlačím, ide priamo dolu, nejde do strán. Vytvorili sme pevný povrch, na ktorom sa dalo stavať. Ale v praxi pracujú inžinieri s plochou vyše 5 štvorcových kilometrov. Časom sa piesok zhutní prirodzene, ale to by trvalo roky. A taký čas inžinieri nemajú. S výstavbou infraštruktúry sa musí začať ihneď. A okrem toho je tu ďalší dôležitý dôvod, prečo musia byť základy tohto mesta mimoriadne pevné. Dubaj leží na okraji významnej zóny zemetrasení. Mesto Bam, Irán, severne od Perského zálivu. Je 26. decembra, 5 hodín, 26 minút. Mesto je postihnuté zemetrasením v sile 6,6 na Richterovej stupnici. Za pár minút je 60% budov zrovnaných so zemou. 43 tisíc ľudí je mŕtvych, 20 tisíc zranených a 60 tisíc bez strechy nad hlavou. Následne postihli Dubaj početné otrasy. 480 kilometrov naprieč Perským zálivom. Je to výstraha pre projekt Palmového ostrova. Keby epicentrum zasiahlo Dubaj, mohlo by to znamenať katastrofu. Keby zasiahlo oblasť zemetrasenie, mohol by piesok stratiť svoju súdržnosť. Proces rekultivácie kladie jednotlivé vrstvy piesku na seba. Ak ten piesok obklopíte morom, vznikne ostrov. Vidíte ho? Bočné sily pri zemetrasení spôsobia, že ostrov zmizne. Zemetrasenie zatrasie zemským povrchom a spôsobí pohyb pieskových čiastočiek. Ako sa piesok zhutňuje, tlačí vodu medzi čiastočkami nahor, čo spôsobuje narušenie povrchu. To znamená, že ostrov klesne späť do mora. Toto sa odohralo v japonskom meste Kobe. V roku 1995 otriaslo mestom zemetrasenie v sile 7,2 stupňa na Richterovej stupnici. Za pár sekúnd sa budovy zmenili na trosky. V prístave sa odohralo niečo iné. Sila zemetrasenia narušila rekultivovanú pôdu, na ktorej je prístav postavený. Budovy prístavu a steny sa doslova ponorili do mora. Škoda bola odhadnutá na 7 miliárd dolárov. Niečo také nemôžu v Dubaji riskovať. Skôr ako sa postavia nové budovy, musí byť palmový ostrov dostatočne pevný. Stavitelia dospeli k záveru, že musia zhutniť 12-metrovú vrstvu piesku.
To sa nedá urobiť bežným cestným valcom. Jediným riešením je proces nazývaný vibračné zhutňovanie. Január 2004. 15 strojov pracuje vodne v noci na spevnení pôdy. Sondy vyhlbia vyše 200 000 otvorov po celom povrchu ostrova. Voda a vzduch pod vysokým tlakom zavádzajú sondu hlboko do zeme. Tento hriadeľ potom vibruje a tým utria sa pôdu vo svojom okolí. Pôda je zhutnená. Je to vyskúšaný a overený spôsob. Kým sa piesok zhutňuje a klesá, ďalší sa pridáva, až kým nie je okolie sondy pevné ako skala. Týmu trvá stabilizácia 17 palmových listov 8 mesiacov. Musí sa to však urobiť, aby sa zaistila bezpečnosť 120 000 ľudí, ktorí tu budú žiť a pracovať. Marec 2004. 2 roky do skončenia projektu a Palmový ostrov je pripravený stať sa staveniskom. Na ostrov sa hrnú tisíce nákladných háut a žeriavov, tony dodávok a 2000 pracovníkov. Najzložitejšou časťou projektu je vybudovanie infraštruktúry. Plynové potrubia, elektrické káble, dodávka vody a samotné budovy. Za 2 roky musia postaviť na mori celé mesto. Nevytýčili si projektanti nesplniteľný cieľ? Január 2005. Jedna z najväčších umelých konštrukcií dospela do kritického bodu. Po 2 rokoch sa základy ostrova zdvihli z mora. Inžinieri obracajú svoju pozornosť od piesku a skál k betónu, sklu a oceli. Za 2 roky musia postaviť na mori celé mesto. O nič takéto sa doteraz ešte nikto nepokúsil. Pre projektového manažéra Scotta Hutchinsona je stavba bytov logistickou nočnou morou. Pracoval som asi na 3 alebo 4 iných megaprojektoch, ale toto je nepochybne najväčší, aký som kedy videl. Neviem si predstaviť komplexnejší projekt. 850 autobusov preváža 40 000 ázijských pracovníkov z ostrova a na ostrov na 2 12-hodinové zmeny. Budú pracovať pri úmorných teplotách až 48 stupňov Celzia. Z celého sveta sa sem na Palmový ostrov dovážajú milióny tón betónu a ocele. 51 rôznych zmluvných dodávateľov stavia domy, cesty, kanály, nákupné strediská a čistiarne odpadových vôd. Každá časť skladačky musí dokonale zapadať do ďalšej. Ak má projekt pokračovať podľa plánu, musia všetky materiály prísť na stavenisko presne na čas. Ak sa materiál nedovezie, posadíte niekoho do lietadla a pošlete ho, aby to vybavil. Nečakáte, jednoducho sa pokúsite získať dodávku, pretože inak sa úloha tejto veľkosti nedokončí. Dodávky nie sú jediným problémom. Aj inštalácia inžinierských sietí a potrubí dá staviteľom zabrať. Kilometre plynových a vodovodných potrubí treba klásť cez rozličné časti staveniska. Munir Haidar, vedúci technického týmu, vie, že dobrý plán je životne dôležitý. Nie, že by ste nemali plán, ale musíte ho denne kontrolovať a prispôsobovať, pretože sa mení každý deň. Od začiatku stavby v roku 2001 sa plán zmenil na nepoznanie. Pôvodne bol Palmový ostrov projektovaný pre 60 000 ľudí. Ale v roku 2004 si projektanti uvedomili, že verejnosti sa nápad zapáčil a zdvojnásobili jeho kapacitu. Každý mení svoje požiadavky. My na to musíme reagovať veľmi rýchlo. V Dubaji sa veci hýbu rýchlo. Je neuveriteľné, že keď sa Palmový ostrov prvýkrát uvoľnil pre verejnosť, všetky vily sa predali za 3 dni. Najdrahšie stoja vyše milióna dolárov. Medzi vlastníkmi sú aj David Beckham a anglické futbalové mužstvo. Teraz po 3 rokoch sa majitelia chcú nasťahovať. Na palmových listoch sa má postaviť 1800 víl. To je dosť na predĺženie parížskych Champs-Élysées 14 krát. Termín odovzdania sa blíži a mnohé domy majú stále iba prízemie. Stavitelia majú sklz. Ale korunný princ slúbil svetu luxusnú lokalitu do roku 2006. Termín sa musí dodržať. K
zvýšeniu tlaku prispieva aj to, že z roka na rok sa komplikuje projekt palmového kmeňa. Na tomto 1,5 kilometra dlhom páse bude stáť najmenej 8000 komplexov víl a apartmánov, 220 nákupných pasáží a reštaurácií. A projektanti sa stále vyhrážajú ďalšími. V pláne je nová 36 podlažná veža. Viac priestoru pre obchody, reštaurácie a 450 luxusných apartmánov. Ale všetok tento luxus niečo stojí. Termín dokončenia kmeňa sa posunul na rok 2008. Keď ste znechutení zo všetkého toho papierovania, schôdzi a všetkého, čo patrí k budovaniu projektu, ako je tento, vyjdete von a vidíte západ slnka a more. Vtedy si uvedomíte, že je to úžasný projekt, ktorý má krásnu polohu. Ale táto úctyhodná poloha vytvára pre inžinierov skryté problémy. Po rekultivácii ostrova čelí teraz palmový ostrov svojmu najväčšiemu nepriateľovi, prostrediu, v ktorom stojí. Príroda sa usiluje zničiť všetko, čo jej stojí v ceste. Čím väčšia megakonštrukcia, tým väčší problém. Od začiatku výstavby tu bol jeden problém, o ktorom inžinieri vedeli. Problém erózie. Všetky pláže sú neustále vystavené vlnám. Pri umelom ostrove sa problém znásobuje. Tieto pláže nie sú prirodzene doplňané pieskom z mora. Ak to neurobí príroda, musí to urobiť niekto iný. Inak bude celý ostrov spláchnutý. Až teraz, keď je ostrov dokončený, sa prejavil problém v celom jeho rozsahu. Inžinieri preskúmali každý meter 56-kilometrovej pobrežnej čiary ostrova a analyzovali účinok, ktorý majú vlny na jeho tvar. Výsledky ukázali, že piesok sa na niektorých miestach postupne zmýva a zhromažďuje sa na iných miestach. Pláže bez pravidelnej kontroly a údržby nebudú rovné a rajský ostrov nesplní očakávania. Inžinieri sú presvedčení, že stálou údržbou môžu udržať zložitý tvar palmy. Projektanti sa uspokojili s daným riešením, ale v zápätí sa objavil ďalší problém. Erózia pláže ovplyvňuje vo veľkom rozsahu dubajskú pobrežnú čiaru. Dubaj je známy svojimi krásnymi plážami. Mohol by úspech megakonštrukcie spôsobiť skazu pevniny? Prúdy posúvajú piesok rovnomerne pozdĺž pobrežia a tým vlastne upravujú pláže. Postavením masívnej konštrukcie blízko pobrežnej čiary sa pohyb vln v tejto oblasti zmenil. Prúd mení tvar pobrežnej čiary. Na niektorých miestach sa piesok ukladá a rozširuje pláže do mora. Na iných miestach pláž podlieha erózii. Počiatočný výskum odhalil niektoré znepokojivé fakty. Na niektorých miestach môže byť pobrežie vymielané 5 až 10 metrov za rok. To by nakoniec mohlo zničiť letoviská, pozemky a cesty. Časom sa pobrežie usadí a príroda a umelý ostrov sa naučia existovať spolu. Ale to môže trvať roky. Zatiaľ projektanti kúpili plávajúci bager. Ten bude odstraňovať piesok tam, kde sa nahromadil, a ukladať ho na miesta trpiace eróziou. Bude vracať pobrežiu jeho pôvodný tvar. Dubajské pláže sú zatiaľ v bezpečí. Inžinieri neprestajne premýšľajú, ako skrotiť sily prírody. Problém erózie je pod kontrolou. Lenže projekt neohrozujú len morské vlny. Nebezpečenstvo mu hrozí aj spod hladiny. Ako táto úctyhodná konštrukcia zasiahla do ekológie oblasti? August 2005. 4 roky po začatí výstavby upútal na seba palmový ostrov, jeden z najväčších umelých ostrovov na svete, pozornosť. Bol to prvý veľký krok k zviditeľneniu Dubaja. Pri stavbe konštrukcií, aké ešte nikdy neboli postavené, sa inžinieri na každom kroku stretávajú s novými problémami. Od vzniku myšlienky palmového ostrova boli ekológovia presvedčení, že stavba tejto megakonštrukcie zničí morský život a jeden z jeho najväčších magnetov, v ktorom sa nachádza, Azúrové more.
Pre projektantov je to problém, ktorý neustále sledujú. Každých 6 týždňov kontrolujú potápači vodu. Ryby a koraly sa monitorujú a merajú. Obavy, že konštrukcia môže zničiť tento podvodný svet, sa ukazujú byť zatiaľ neodôvodnené. Zdá sa, že táto megakonštrukcia má práve opačný účinok. Bagre, ktoré odstraňovali hrubú vrstvu piesku, nepoškodili morský život. Vlnolam dokonca vytvoril prístrešie pre ryby a priťahuje do oblasti nové druhy rýb. Projektanti Palmového ostrova to chcú využiť. Plánujú vybudovať najväčší umelý útes na svete. V júni 2004 boli ako atrakcia pre potápačov na morské dno potopené dve prúdové stíhačky. Dokonca sa objavili plány potopiť červený londýnsky poschodový autobus. V dubajskom štýle sa chystajú vytvoriť niečo, s čím sa nemôžu porovnávať austrálske útesy, Červené more ani Maledivy. Ešte pred dokončením Palmového ostrova sa korunný princ inšpiroval jeho úspechom. Chce postaviť ďalšie dva ostrovy. Každý väčší ako predchádzajúci. Palm Jebel Ali je rok vo výstavbe. Je dvakrát väčší ako prvý. Má takmer 8 kilometrov v priemere. Projektuje sa ako ostrov pokoja s 29 luxusnými hotelmi a vnútorným kruhom akvárií, ktoré vysvetľujú arabskú báseň napísanú korunným princom. Ešte väčší je Palm Deira. Tento obrovský 14 kilometrov dlhý ostrov je projektovaný pre 500 tisíc ľudí. Hoci inžinieri majú dôveru vo svoje znalosti, znepokojuje ich iný problém – dodávky. Zdvihnutie tohto ostrova z mora si vyžiada 1500 miliónov kubických metrov piesku, 15 násobok množstva potrebného na vybudovanie prvého ostrova. Môže táto prehnaná megakonštrukcia stroskotať pre nedostatok materiálu? Plávajúce bagre smerujú ďalej do mora hľadať dostatok vhodného piesku. Inžinieri sú presvedčení, že ich ciele sú dosiahnuteľné. Práve keď si mysleli, že zdroje sú vyčerpané, dostal korunný princ najvýstrednejší nápad. V snahe urobiť Dubaj turistickou destináciou číslo 1 chce postaviť svet. Na mori vo vzdialenosti 4 km od brehu sa stavajú stovky malých ostrovov. Pri pohľade zo vzduchu vyzerajú tieto ostrovy ako svetadiely. Stavba tejto konštrukcie je ešte komplikovanejšia ako stavba Palmového ostrova. Toto nie je jeden ostrov, ale 300 a každý je iný. Ich veľkosť sa pohybuje od 2 do 8 hektárov. Termín dokončenia týchto exkluzívnych súkromných ostrovov je rok 2007. Arizona, Wyoming, Francúzsko a Austrália sú už na predaj. Stoja od 6 do 36 miliónov dolárov. A to ešte predtým, ako sa na nich niečo postavilo. Vytvorenie sveta tlačí rekultiváciu pôdy na hranicu možností. Toto súostrovie pieskových nánosov pokrýva plochu 7x9 kilometrov. Každý ostrov musí byť postavený presne v určenej polohe, aby sa vytvoril globálny pohľad z kozmu. Najmenšia chyba znamená zmarenie celého projektu. Palmový ostrov zviditeľnil Dubaj na mape sveta. Teraz svet zviditeľňuje mapu na Dubaji. Nezašli projektanti priďaleko? Bude dopyt po nehnuteľnostiach držať krok so stupňovaním tempa výstavby? Dva z Palmových ostrovov sú úplne vypredané. Tretina sveta bola rozchytaná. Ale ešte stále toho zostáva na predaj dosť. Projektanti si dôverujú. Dopyt je obrovský. Megakonštrukcie sú najnovšou posadnutosťou ľudí. Na prekonanie všetkých plánov odštartovali v januári 2005 výstavbu dubajského vlnolamu. Táto masa zeme v tvare pazúra sa nebude rozpínať iba do mora. Vytvorí aj 75 kilometrov nábreží zasahujúcich do púšte. Všetky tieto megakonštrukcie predĺžia pobrežnú čiaru Dubaja zo 72 kilometrov na 1500 kilometrov, čiže o 2118%. Medzi tým pokračuje stavebný tím prvého Palmového ostrova v práci, aby stihol nový termín, rok 2008. Palmový ostrov existuje.
To je dôkaz toho, že inžinieri chcú vytrvalo posúvať hranice technológií v stavebníctve. Palmový ostrov je naozaj úctyhodnou megakonštrukciou.